Ďalší deň, ďalší výletík. Začali sme skoro ráno, zobrali sme šnorchle a išli na loď. Dnes sme zase najskôr videli manty. Inak takto to vyzerá proste, všade sa lode, všade sa ľudia, a kto nájde, ten nájde. Loď vám zastaví, všetci z nej povyskakujú a hľadáte ich. Tu som šťastná, spokojná, že som niečo videla a ideme na druhú lokalitu a to sú žraloky. Loď zastaví v lokalite, kde sa najviac vyskytujú a z lode ich krmia rybami. No a vy si chránite prsty a plávate pomedzi ne. Po žralokoch sme išli na poslednú lokalitu a to bol na tento nádherný ostrov. Tam sme vystúpili a mali sme približne 45 minút na to sa tam potápať, pofotiť, proste pozrieť si ten ostrov. Za normálnych okolností je tu pieskový breh, ale my sme to mali takto, ale aj tak to bolo neskutočne krásne. Po výlete sme sa išli prejsť a niekoho po ceste napadla sliepka, táto tu agresívna, a náš cieľ boli skúpiť túto tyčinku. Pán to nazval čokoláda, ale sú to sušené ďatle s kokosom a je to neskutočne dobré. Akurát sme stihli aj krásny západ slnka a išli sa prejsť ešte do prístavu. Inak dneska je takýto krásny mesiac. No a tu sa niekto chcel pochváliť, že si vybral lepšie jedlo ako ja. Išli sme do obchodu a ide sa spinkať.